出来。Polizia! Polizia! Pomoc! Polizia! Pomáhať a chrániť! Kde ste? Ujo Emil. Šaňo, kde si toľko? Čo ma nepočuješ? Ale však tu som. Čo sa stalo? Potrebujem predĺžiť polovnícky lístok. A čo ste sa pomietli teraz? A čo budete loviť v noci? Čo? A v búrke? Diviaky! Nie teraz, samozrejme, že nie teraz, ale zajtra. Však zajtra sa, vieš, koľko sem príde diviakov? Aj 50 minimálne. 50 no. Diviakov v krivom? No ja, prosím ťa, však diviaky, však vieš, aké sú to svine? Však oni sú ako normálne, ako nafúčaná ženská. Však zaleze do nory, po búrke vyleze a začne rýpať. A čo, vy ich potom postrieľate? Ujo Emil, ale hádam, nie aj mladé. Mladé, staré, babky, tetky, Šano. Ty by si nemal chuť na takú fajnovú mekučku divinku, vieš, tak s jalovcom naloženú v páce, mrkvička. Ľudia, to by sa tak rozplývalo v ústočkách, také mekučké. Čo, Šaňo, čo však? Čo? A tak, dobre, čo? Netvrdím, že nie. No. Ujo Emil, tak, že ste to vy. No. Poďte, no. Ale na budúce vás poprosím, musíte prísť v úradných. Jasné, v úradných. Vieš čo, zavriem ti ťahák. Prečítaj mi to celé. Dobre. 0, 1, 6. Jak toto môže byť moje rodné číslo? 0, 1, čo prosím ťa. To je poštové smerovacie číslo ešte k mojej mame. No, preboha, tu prepisujem už 5. krát. Vy neviete naspamäť svoje rodné číslo? No tak prepáč, že neviem naspamäť svoje rodné číslo. Však už nemám 20 rokov. A okrem toho, však vy by ste tu mali mať nejakú databázu. Čo ste vy za policajné oddelenie, keď tu nemáte databázu? Dajte mi radšej občiansky. Občiansky preukaz. Není problém. Tak ti dám občiansky preukaz. Počkaj. Občiansky preukaz. Počkaj. Pozri sa, moje princezne. Moje milované. Pozri sa, Šaňa. A toto je Mirka pred 30 rokmi. To bola šupa, čo? Ujo Emil, môžete mi dať, prosím vás, Ujo Emil? Tak ju ľúbim. No, jasné, občiansky preukaz. Toto som hľadal, vieš, ako dlho. Ty, toto je taký preukaz do spolku milovníkov domácej. To sme ti raz so ženom dostali na jednej parádnej akcii. Šaňo, to bola taká vec. Ujo Emil, takže nemáte ten občiansky preukaz? Občiansky, no však dobre, však ho hľadám, no. Občiansky, no tak... Tak asi ho nemám, tak asi ho mám doma v druhej peňaženke. No ale na to, aby ste dostali polovnícky lístok, aby som vám ho mohol vystaviť, potrebujem občiansky preukaz. Šaňo, prosím ťa, na čo? Ja viem môj občiansky preukaz, čo ma nepoznáš, však ja som Berka, Emil Berka z Krivého. Však takýto si bol malý, takto tie sople tiekli po nose, keď si u nás jedol ten guláš, sa nepamätá. No tak to sú preca predpisy. Ale. Jako takto neruším? Ako si ty, Šaňo, môžu zväzovať nejaké debilné predpisy.